čo priamo ovplyvňuje cvaku parkúre a všetky ostatné parametre skákania. Jednička za sebou, ovšem tam koník zostal na nesprávnej nohe, koník prešiel kontakt svale. Napriek tomu si udržal dobrú rovnováhu. Veľmi pekný dynamický pohyb. Po doskoku nepadal napredok. No, tu je ovšem problém trošičku s tým. Zase si nepreskočil na správnu nohu a čo 6-ročný kôň už toto hádam mohol aj vedieť. No, veľmi priestorný, vyľatý, pekne drží, sám sa nesie väčšinou, je to taká polonapnutá, dá sa pomerne slušne skrátiť, aj predĺžiť. Miesto odskoku tým pádom stále vychádza. Akurát má problém s tým cválením, že stále je naopak. Približuje sa krásne ku skoku. Krčenie nôh je trošku slabšie vpredu. Aj vzadu väčšinou, tak priemerné.